ďakujeme vám za hojnú účasť. Dovolte mi, aby som otvorila 4. ročník našich vianočných trhov. Chcem poďakovať našim dôchodcom, pánovi starostovi a mojim úžasným kolegyniam, ktoré sa zapojili do týchto príprav, pretože to je strašne veľa času a osobného času, nie len pracovného. Takže ďakujem vám, moje zlaté, zaslúžite si to. Vážte si, že tu máte také učiteľky, lebo nie sú všade také ochotné a obetavé ako tu. Takže ďakujem vám ešte raz. Takže... Zatleskám, ale ako si nikto. Takže dúfam, že sa tu dobre zabavíte, nebudem dlho rozprávať zbytočne, ale aspoň organizačné pokyny. Áno, takže na začiatok sme si pre vás pripravili, kým je ešte svetlo. Každá jedna rodina má pripravený balón, na ktorý pripevní cedulku s prosbou Ježiškovi. Keď si to vypíšete, všetci ten balón pevne držte, lebo potom naraz, keď to odpočítame, ich vypustíme. Dobre? Balóny nám nafúkali hasiči a pán Fúzik tam v tej garáži, takže tam si každý zobere za rodinu jeden balón s kartičkou, kde si napíšete s deťmi prianie a vypustíme to hore Ježiškovi. Potom si pre nás pripravili folkloristi. Krásny program. A na záver, keď už bude tma a folkloristi nám pekne poprajú krásny advent a Vianoce, spoločne zasvietíme stromček a tým vlastne sme chceli otvoriť vianočné predajné trhy. Preto som nechcela, aby to začalo skôr a aby ste ešte všetci vedeli. Všetky peniažky, ktorými prispejete na týchto trhoch, všetky peniažky použijeme pre deti na kúpu materiálu. My v škole potrebujeme novú pec, takže chceme sa trošku pričiniť o to, aby sme si ju na ňu zarobili. Takže naozaj, keď kupujete tie výrobky, naozaj myslíte pritom na svoje deti. A vopred vám za to veľmi pekne ďakujeme. Nech sa páči, pán starosta. Takže príjemný dobrý podvečer, trošku zlyhala technika. Chvíľku sme dali tú patenku a nejako zblbla nám, takže sa ospravedlňujeme. Takže ešte raz vás tu srdečne vítam. Vítam tu medzi nami aj pani Farárku, som rád, že prišla medzi nás. Pani riaditeľka, takisto predsedu dôchodcov a všetkých. Tieto tradičné vianočné trhy, keď takto nazveme, tak je samozrejme zásluhou našich učiteľiek a dôchodcov a všetkých dobrých ľudí, dobré vôle, ktorí sa o to starajú. Budem mať aj akože rozsvietenie z vianočného stromčeka, pani Farárka ma opraví, ale myslím, že teraz bude druhá adventná nedeľa, takže myslím, že ona nám ten stromček požehná, aby nám dobre svietilo, aby sa nám dobre darilo, takže potom mi odozdáme slovo. Takže, a jak povedala pani riaditeľka, myslím, o tej 5. po našom programe bude také malé prekvapenie, takže neodchádzajte. Takže ešte raz vás vítam a pani Farárka, myslím, že teraz to patrí. Pekný deň prajem, ale naozaj chvíľočku si zoberie slovo. Tento čas pred Vianocami je čas, kedy sa tak máme stíšiť a upokojiť a nájsť cestu jeden k druhému v tom pokoji a v radosti, tak verím, že aj tento čas tu takto strávený bude. Ďakujeme organizátorom, že tu môžeme spolu s vami byť a že sme sa tu stretli ako jedna veľká rodina a prosíme vás o Božie požehnanie pre všetkých nás. Ďakujem. Teraz vás poprosím, choďte si pre balóny.